Takže Jana Haderková z firmy Cross. Ahojte. Tak jsem ti mala donést také fotky, když to mi nenapadlo. Aké fotky? No toho zmrznářského autička, no si jej pošteli takovou hudbu. Máte to? Já jsem to nikde nenašel, kde Matěj jako rozdává. No, oni si k tomu pošteli takovou tu hudbu, jak chodilo kedysi Family Frost, alebo něco také, no. Tak a poprosím tě jenom ten mikrofon mít úplně ještě k tomu, bližšie. A protože ještě nevím, aby lidi rozuměli a slovenština, mě teďka kolegyně naskla, že vlastně jsem nechtěl přečíst tu slovenskou otázku, takže... Že tak já budem čítat slovenské, ak přijdu. Dobře, Janko, představíme Cross ještě trošku, aby lidi v Čechách ho maličko jako víc poznali. Vytváříte mzdový a stavební software. A účtovný. A účtovný. Uh-huh. Jste na trhu 29 let. 24. 24, tak tady jsem budeme se seknul. Budeme mít výročí, no. Takže teďka máte výročí, jste měli. O rok, no. 25 let. Všetci zachystají, tak doufám, že to vydržíme dovtedy. Bude velká party. Máte 4 majitele, mám takový pocit. Uh-huh. Něco přes několik tisíc zákazníků na Slovensku. A kolik máte lidí? 250. 250 lidí. Tak, super. A teď půjdeme k tobě, protože ty jsi... A jak dlouho jsi ve firmě? 15 rokov. 15 let v jedné firmě. A dělala jsi asi 4 roky agilního kouče. A teď jsi již v roli ředitelky. Ano. A snažíš se tu firmu transformovat, aby byla agilní celá. Je to tak? Přesně. Jak vypadá práce agilního kouče? Chodíš a rozpráváš se s lidmi, to je asi to nejvíc, a v konečném důsledku ich se snažíš přivést k tomu, aby se vrátili k tomu zdravému rozumu, čo v zásadě znamená, že pozrejte se na lidi okolo seba, nechajte ich, nech robia věci tak, jako to jim vyhovuje, vysvětlujte jim, čo majú robiť a prečo to majú robiť a dajte im pokoj, hej, aby mali tu šancu prispieť podľa seba, aby mali tu šancu to urobiť naozaj dobre. No a hlavne verte tomu, že tu ľudia to vedia urobiť lepšie ako akýkoľvek ich šéf. To mám ešte asi za tým. Že lidi to dělají líp než jakýkoliv jejich šéf. Mm-hmm. A nevím, jestli úplně tady, jako jestli tady jsou profesionálové na agile, tak jestli by to s tou definicí jako souhlasili, že dejte lidem pokoj, jestli je to jako definice agileu. Je tady někdo, specialista, souhlasí takhle, nebo ne? Jakože jo, dobrý, tak se strefila. Teď mě zajímá, jako já si je dokážu představit, agilní řízení v IT týmech. Mm-hmm. To asi, jako, to si myslím, že, protože zatím my tady v Čechách máme ty příklady, třeba McKinsey se snaží zničit agilem český bankovnictví. Doufám, že to není nikdo z McKinsey, ale... A že to spíš jako nefunguje, když to chceš rozprostřít někam jinam. Tak je to tak, nebo ne? Jde o to, že či to pojmeš ako striktnú štruktúru a nástroje, alebo to zoberieš ako princíp. Pretože ak chceme napríklad po ľuďoch, aby sa pravidelne zlepšovali, čo softwarové týmy na to majú retrospektívu, tak mne je jedno, že tým našich konzultantov, ktorí trávia väčšinu dne na telefóne, to nazve pravidelná mesačná porada, kde sa bavíme, čo budeme robiť inak. To je úplne jedno. Ale majú stretnutie, ktoré vyslovene dedikujú na to, že ideme sa pobaviť, ako sa máme, či niečo nechceme zmeniť, či nám niečo nevadí, či niečo nebolo super a čo budeme robiť ďalej. Takže je to viac o tom princípe, ako o tom ostatnom. Takže keď začneš striktne trvať na forme, tak podľa mňa ti ujde účel. To mne zní, ako kdyby agilní řízení nahradilo HR? Ale nie. Myslím si, že nie. Ale... Mne sa napríklad na tom páči aj to, že máš človeka v tom takom klasickom ponímaní softwarového týmu. Máš človeka, ktorý sa naozaj venuje ľuďom a procesu a máš človeka, ktorý je odborník na produkt. Lebo väčšinou aj typovo sú tí ľudia naladení úplne inak. Keď je niekto veľmi hnaný tým biznisom, on až tak nehladí na potreby tých ľudí. On to musí mať na termín a musí to byť naozaj dobré. No a potom je ten druhý, ktorý vlastne s tými ľuďmi robí a snaží sa ich spýtať občas aj, že a ako sa máš? A zrazu je tam ten ľudský pohľad a ono, keď sa nastaví tá rovnováha, tak vtedy je to akurát. Keď to nepreženieme ani jedným smerom.
No a my sa vlastne toto učíme, aby sme to neprehnali ani tak, ani tak, lebo keď to zoberieš do tej druhej časti firmy, kde vlastne to nemáme takto jasne rozdelené, tak teraz to máme tak, že sem tam to uletí podľa toho, aký typ šéfa to je. A ak je to šéf orientovaný na ľudí, tak to má prehnané tým smerom, ak je príliš biznisov orientovaný, tak zase tí ľudia niekedy až trpia, lebo ešte to zase nemajú vyvážené. Ja potrebujem komentovať fotku, ktorá je za tebou. Protože v Krosu měli výběrový řízení na to, aby jim někdo udělal polepy notebooků. Ano. A teď se smějete, protože tohle není to od nějakého dodavatele, ale to je tak, že ten chlapík, který tam jezdil tím autíčkem růžovým, řekl, že ty všechny jako blbý návrhy, které tam měli, že to je na nic a vzal si ten nejsofistikovanější tool, což je painting, jako ve Windowsech, malování, a vytvořili tohle. A jak bude vidět na dalších fotcech, že to opravdu se to užívá, tak lidi si odhlasovali, že chtějí tohle. Ano. A konkrétně například tento chlapec na firmě vyrobil toto tričko, lebo povedal, že on verí tomu, že ľudia si aj kúpia firemné tričko, ak bude dobré. Tak ho nakreslil a donesol do firmy a ľudia si ho kupujú. To je... Vy právě se tam hrozně bavíte, co berete za... Jdem dál. No. Tak jo, zpátky k tomu agilnímu řízení. Já když jsem vlastně... Že většinou, když se dostáváme někde do nějakého agilního prostředí, když nám někdo tvrdí, že se chce ta firma jako proměnit, aby měla agilní firemní kulturu, a jako CEO je tam bývalý finanční ředitel, tak jim to moc jako není, jako nevěříme. Kdežto ty seš jako člověk, který teda tím agilním řízením vlastně jako by žil, jako agilní coach, tak a teďka vlastně jdeš do toho, že chceš tu firmu proměňovat, jak na to jdeš? Daří se ti to nějakým způsobem, nebo jako už jste to přenesli někam mimo softwarový týmy? No ono to ide pomaly. Bola by som radšej, keby to šlo rýchlejšie. My máme veľmi dobrý príklad na marketingu, kde vlastne sa nám podarilo to, a ja už neviem, či to 2 alebo 3 roky, keď sme to tam úplne prehodili, pretože neviem, ako teda vo vašich firmách, ale u nás teda marketing pôsobil ako čierna diera na peniaze. A keď si toto oddelenie vypýta niekoľko 100 000 €... Ja to predložím, marketing je čierna diera na peniaze. Tak proste pozeráte na to, že čo tam tí ľudia robia a na čo to robia a to fakt potrebujú, tak oni vlastne aj z dôvodu zvýšenia dôveryhodnosti v zásade urobili to, že sme im pokusne vlastne požičali skúseného Scrum Mastera, ktorý s nimi komplet nastavil proces, prešli si ako keby etapami aj nadšenia, aj odporu, musím povedať. No a dnes je to tak, že je úplne bežné to, že fungujú v dvojtýždenných cykloch, zberajú spätnú väzbu z celej firmy, majú transparentné demá každé 2 týždne, rozprávajú do firmy, robili sme toto pre tento produkt, toto nám to prinieslo a podobne. Ešte jednou to poďme teďka rozebrať, teda, jak funguje marketing, jo? Protože jako ja som zatím nikde inde agilní jako marketingový tým nevidel. To znamená, že mají dvoutýdenní cykly, mm-hmm. kde něco jakoby vytváří. Říkala si, že si berou zpětnou vazbu od celé firmy. Mm-hmm. Jakým způsobem to dělají? No, ono to funguje tak, že například v tomto období se chystá vianočná kampaň. To znamená, že oni mají v tom období mesiac predtým, ako to začne, pripraví, ja neviem, všetkých tých online marketingových kampaní, priprava billboardu, alebo ja neviem čoho všetkého. Takže vlastne v tom sprinte, ktorý je tesne pred zverejnením, prídu, po 2 týždňoch ukážu, aha, obchodníci, príďte sa pozrieť na naše demo, toto vás čaká, takéto sú materiály, takéto bude heslo, na tom toto postavíme a tak ďalej. A vlastne väčšinou chodia ľudia tí, že keď viem, že to zamrané práve pre tento produkt, tak na to demo im prídu ľudia z toho produktu. Alebo keď je to zamrané pre firmu ako takú, tak príde širšie publikum, by som povedala. Takže marketing dělá marketingová demo? Mhm, takú vyslovene ukážku. A veľa tých vecí ten marketing on nevie urobiť sám. To znamená, že keď potrebujú naplniť odborné texty alebo niektoré veci, tak aj tak im tá firma pomáha. Ale je dobré prísť tam a zistiť, že aha, môj text bol použitý a ešte tí ľudia sú vlastne radi, že to funguje. Máte niekde nejaký príklad, kde sa to nepovedlo, kde ste to chteli vlastne akoby prenést
třeba po zkušenosti z marketingových týmů, kde vám to zafungovalo, tak jste se rozhodli, že to někam jinam ještě přenesete a kde se to nepovedlo a proč? V úplném rozsahu jsme to asi neskusili nikde. Byly také pokusy, musím povedať, ale ono to vždy zlyhá. Keď si predstavíte takého toho pavúka v tej organizácii, tak niekde, niekedy niektorý tým dole si povie, my by sme to mohli robiť inak. A možno majú aj rozumného šéfa a on si to tam tak nejak ustojí a urobí. Ale väčšinou to tam končí, že potiaľ, pokiaľ on to dokáže ustáť a niekedy to ustojí ešte jedna vrstva nad ním a ono to potom narazí a ako náhle vymeníte toho jedného človeka alebo ho zdoláte, on odíde, tak vlastne to padne. Takže vlastne niekde teraz už je to tak, že musíme to podporiť aj zhora, možno potom to pôjde lepšie. A mne sa teda páčil strašne ten obrázok s tými, čo Tomáš ukazoval, tie bublinky. Tak my sme na tom rozhraní medzi tým stredom a tým krajným, takže to ma bude veľmi ešte zaujímať. Tam. Mezi tým bordelem úplne napravo? To je môj sen ináč, ten bordel napravo. Takže to hádam raz bude. Proč si myslíš, že to je tak těžký vlastně se dostat k tomu bordelu napravo? Teda k tomu týmu? No bohužel si myslím, že to je proto, že lidé jsou závislí na statuse a moci. Že jsou závislí na statutárnosti? Statuse. Statuse? Že já jsem, no, že já jsem nějaký šéf čohosi a už jsem se tam dopracoval, tak už teraz budem šéfom na veky. Například. A keď mu povie, že no, my bychom chceli toto preorganizovat, já už nepotřebujeme tolko šéfov. Ztratený. Napadá mě, že bychom to mohli zrušit tím, že uděláme úplně jiný třeba jako role těch manažerů. Hmm? Že je nazveme třeba jako hlavní Mickey Mouse, nebo že by možná ten status potom jako byl takový směšnější a povedlo no. Se to. Co vám Agile přinesl z biznisového a lidského hlediska? Z biznisového asi najviac to, že jsme začali viac overovať, čo robíme. A začali sme to dokončovať v menších kuskoch. My sme naozaj boli schopní urobiť to, že na začiatku pol roka sme rozrobili 6-7 veľkých vecí a keď sa blížil koniec pol roka, tak sme zistili, že máme rozbitý komplet celý projekt a máme mesiac na dokončenie a nemáme nič. Takže tí ľudia, tam prejdem vlastne do tej druhej polovice, aj s tými ľuďmi to bol masaker. Aj posledný mesiac tam nocovali, dokončovali, chybové to bolo. A navyše, koľkokrát sa stalo to, že niečo vyrobíte, potíte krv a potom... A my sme to vlastne nechceli takto. No a vtedy, akože to je demotivačné ako blázon. Takže určite trafiť lepšie to, čo zákazník potrebuje a zároveň rozdeliť tým ľuďom tú prácu rovnomernejšie, to je... A ty jsi mi říkala, že vlastne v tý chybovosti, mimochodem ve chvíli, kdy ste nasadili agilní řízení, tak sa vám chybovosť snížila vo... Brutálne. My sme mali... O 100%? Aj o viac. My sme mali vlastne to, že ten posledný mesiac to musíš zachrániť, hej? To akože to není, že to urobíš, to zachrániš. Takže to nejak zachrániš a zverejníš. No a my máme tak zhruba 10 000, 15 000 zákazníkov na produkt. No to znamená, že to nehrozí, že by tam tú chybu nikto nenašiel, hej? Aspoň jeden ju nájde. No a vlastne nám sa stávalo, že za ten pol rok sme vyzbírali 200 chyb. Oni nie všetky boli super vážne, ale predsa len je to strašne moc. No a my sme vlastne do roka zišli na 50 chyb za pol roka. A aj ich vážnosť ako keby bola nižšia, takže... Teď sme tady měli krásny takový jako konverzační, kde ja som říkal, snížila sa vám chybovosť o 100%, a si říkala aj viac. Takže vlastne ste měli, ako máte mínusovú chybovosť teďka. To nie. Je tady takovej od pravděpodobně agilního fanouška, myslím, že tuším, od koho ta otázka jde, nevím, jestli pro ostatní to bude zajímavý, ale zkusíme ji položit. Jaké agilní frameworky používáte? Škálujete agilní týmy, to jest máte produkt, který odbavuje více týmů? No, máme v drtivé většině Scrum, lebo na druhou stranu tam je pekné to, že ten proces je taky vymyslený, akorát ho treba trošku odladit. Na niektorých oddeleniach, na takých tých servisných, kde to tak viac pláva, tak máme Kanban, ale to sú skôr detaily. No a máme aj škálovanie, lebo ten najväčší produkt sa skláda momentálne asi zo 7 alebo 8 tímov. Tá počet tých tímov je taký premenlivý. A myslím, že teraz je to niekde okolo toho čísla, takže... Ale musím povedať, že to je to najťažšie, ako keby na tom to koordinovať, aby to šlo. Jak ty seš mimochodem jako z pozice ředitelky teďka zapojená do toho, aby se ta agilní transformace děla v té firmě?
No pre mňa osobne asi najviac v tom, že s tou prvou úrovňou manažerov robím tak, aby sa naučili, že oni nie sú tí najväčší na svete, ale sú tam preto, aby tí ostatní boli užitoční, aby sa im robilo dobre. Takže ako keby to viac o transformácii ľudí dnes, mám pocit ako o tom, že za tým už je aj niečo konkrétne. Takže je to ako víc o transformácii mindsetu tých ľudí. Mm-hmm. Jak je mimochodem v téhle oblasti vzděláváte? Jak se dá lidi vzdělávat na to, aby rozuměli víc agilnímu řízení? Já to mám zatím poňaté, aby rozuměli víc lidem. To znamená, že například jsme išli na coachingový kurz, nějaké základy facilitace a podobné věci, lebo ten agile jako taký si vedia nazdělat aj mezi sebou a vidět ho u nás. Ale ten prístup toho, že verím tomu, že v tom človeku je naozaj to, čo tam má byť, verím tomu, že v tom týme je to, čo tam má byť, na to potrebujeme aj tie silnejšie vstupy. Kam dál budete pokračovať s agilizací firmy? Rozbijete napríklad funkcionální sila? Smierujete k niečomu ako product-oriented organization? No, s tým sme začali zhruba pred rokom, kde sme najprv mali veľmi striktne takto dané, že a toto boli vývojári, a toto boli obchodníci, a toto bol marketing, proste takýmto spôsobom. No teraz sme to takto, uvidíme, čo to urobí. A teraz to máme, že produkt a na konci je zákazník. A vlastne až tak nezáleží na tom, odkiaľ ste, je dôležitejšie, či to spolu dá to, čo to naozaj vonku má dať. No a teraz ja sa teraz snažím udržať to, aby tých síl nebolo veľa, respektíve, aby to nevzniklo teraz tak, že máme tie síla 3. Hej, tie väzby sú celkom dobré, keď do toho idete s tým, že si musíte dať na to pozor. Šéfovství není vždy jen výsadou moci. To zní ako začátek knížky. Skúšali ste dát úkol týmu, kde šéf byl jen člen týmu projektově podřízen svému hierarchicky podřízenému? To je jaký hlavolam? Takže ještě jednou to přečtu. Šéfovství není vždy jen výsadou moci. Zkoušeli jste dát úkol týmu, kde šéf byl jen člen týmu projektově podřízen svému hierarchicky podřízenému? Ten, kdo to položil, tu otázku, by měl psát hlavolami nebo nějaký hádanky, ale zkusíme no, to. Rozumíš tomu? Já jsem to nějak pochopila, nevím, či správně teda, tak uvidíme. Môže sa stať, aj keď to akože nerobíme až tak často, že človek, ktorý zadáva úlohu, na nej nepracuje, snažíme sa to držať ako keby oddelenie. Ale keď už na nej robím a máme pravidlo, že úloha je hotová vtedy, keď, ja neviem, niečo musí byť splnené, tak jedno, že či to je zadávateľ šéf týmu alebo riaditeľ firmy, proste ak tá úloha toto nesplňa, tak ti ju vrátim. A je to jedno, kto to je. Hej. Takže to je asi taký, ale neviem, či to úplne splnilo. Je to anonymus, takže anonymus, zodpověděli jsme. Já stejně nevidím do toho hlediště vlastně. Nemáte problém s fluktuací? Ne. Ptám se paní ředitelky, která je ve firmě 15 let. Mimochodem, já jsem u vás potkal, kolik máte 20 letech v té firmě, když jsou tam fakt takhle dlouho? Tak ono to začala ta firma raz, možno fakt pred tými 15 rokmi tak veľmi. Ja som nastúpila, nás bolo 50. Takže vlastne máme podľa mňa stále takých 20-30 ľudí, čo sú tam, akože majú inventárne číslo, hej, niekde pod kožou už. Takže určite. Kam až sahá transparence a pravomoci na úrovni týmu? A teď je možná akoby otázka, jestli sme definovali u vás transparenci, ako míru transparence, a možná i pravomoci. Kam až sahá transparence? To píše jeden člověk, podle mě, ty otázky. Nebylo to, teraz tam je jméno. Petr Holodňák, si myslím, že tady nás trošku tahá za fusekli, ale... Chceš na to odpovědět, nemu pak řekneme o přestávce, že... Tam jsou vlastně dvě věci, lebo u nás pravomoci týmu jsou velmi vysoké. Bo vyznáme, že my jsme naozaj... Respektíve, aké si predstavím, ja som kedy sa bola teda tvrdý manažér, ktorý si myslel, že dokáže skontrolovať, čo jeho ľudia robia. A za mnou prišiel kolega a hovorí, tak ja som videl takú super metodiku a my necháme, nech si ľudia povedia, koľko to bude trvať, nech si povedia, čo budú robiť a koľko toho urobia
A my vlastně se do toho nebudeme starať. No, jakože to v určitom stave mysle si poviete, že no, tak ahoj a príď, keď sa vyspíš. Hej, alebo niečo podobné. No, ale vlastně ono to zafungovalo. To znamená, že my to naozaj držíme v štýle, že povedzte si, ako to viete urobiť a dokedy to viete urobiť. Na druhej strane potom musíme byť schopní vyžadovať, aby to naozaj urobené bolo. Hej, to už... Ja si mne ešte teďka napadla otázka, ktorá je podľa mňa chytrejší než tá Polodňáková. Ty tady máš jednoho z majitelů sebou. Ano. A máte další tři majitele, ano. Že? Jsou čtyři. Jsou všichni, jako všichni chápou tu agilní transformaci stejně? Určitě ne. A toho, kterýho máš tady sebou, ten jo? Já si myslím, že ano, ten to relativně daleko. A není tohle z toho potíž, protože vlastně jakoby pokud i na úrovni lidí, kteří vlastně směřují někam, je v tomhle tom směru jako rozladění, tak jak to funguje, jako ty cítíš podporu třeba? Ono to je viac o tom, že myslím si, že každý si v tom našel něco pre seba. Že ono to nie je také, že čierno-biele, ale ako keď pozrieš na tú kocku, tak z každej strany má iné číslo, ale stále je to tá istá. Takže myslím si, že to skôr o tom, že niekto je zaťažený viac práve na to, že je to o ľuďoch. Niekto je zaťažený na to, že tam je ten výkon a že ho vieš zistiť, či sa deje alebo nedieje. No a niekto je viac zaťažený na to, že sa to zlepšuje a stále prídu nové nápady. Čiže vieš to vyskladať práve tým, že to je také. Inak mi sa hrozne líbilo, když sme u vás dělali rozhovory, byli sme v jedný zasedačce zavřený celý den, tak asi druhý den niekde odpoledne za náma prišla vaša pani uklízečka a říkala nám to, tady budete fakt celú dobu? To potřebuji jako uklidit. Takže tam opravdu ta odpovědnost těch lidí je na úrovni jako úplně uklízečky. A my jsme s kolegou... Ona nás je postavit do pozoru všetkých. Ale my jsme se tak lekli, že jsme se zbalili a šli jsme na chodbu. Aby mohla upratať. Upratať, říkala. Já potřebujem upratať. No. Voláme ju Striga ináč. A ona se také podpisuje do mailu, ale my ju máme rádi vlastně. A máte rádi každýho, mi přijde v té firmě. Janka Haderková, Slovenský kros.